zaujímavé miesto a ubytovanie? Chceš niekam cestovať, nemôžeme zostať doma a odísť. Divne. Veď obaja v práci stále len sedíme a potrebujeme si von. Ксюша опять первой, но проверим. Svoj obrázok, ten druhý vás nezaujíma a hej, opíšte ho, čo tam je. Hej, porozmýšľajte si a keď budete pripravení, môžete. Ласку сидя в избе,